opäť sme pri Minecraftu. Jupi a toto je môj server. V popisku bude IP adresa. No, vidíte? Čelomeno. A hej, sú tu aj mody, tak keď prídete, tak musíte príjmať Resource Pack. No a ten server je niekedy aj vypnutý, hej. Čo tu je? No nič. Builder. Hej, no to je adminské. Toto je spawn. Hej. Spawn. Hej, vidíte. A tým si tu dajú bedrock. Tu bude nejaké, no. Hej. Toto bogany, to musím uzatvoriť, lebo už nie je leto. No je, ale to neviem, no. Dobre, no. Tu máme tu aj diaľnicu. To bogany, to musí byť. Hej, tu je moderátorov dom. To čo tu je? Command block, no. A kámo, pozrite sa, kto má opäť všetko. No, tu sú pre videa ide YouTube a Indra 05. Kam prečo mám môj druhý účet? Opäť ho zruším. Toto je tiež, no, ja tu mám aj mody, hej. Hej, no. Keď nikto nebude poslúchať, tak toto využijem, hej. Pluginy. Ježiši. Plugins. A už tu jedna hráčka dostala ban, takže no, veľa. Ale ešte tu pridám, no. Pluginov. No, moje pluginy. Aj niektoré ani neužijem, toto je moje bohatstvo, no. No. Toto je kamošov dom, som mu to presunul, bo ho mal na spawne. A som mu ho tam zrušil. XD, to je hrobka. A sú to aj svety, lomeno MVTP. Napríklad druhý svet, to je admky. Kámo, to som nemal zobrazovať. No, to vám neprezradím. Meno reaktér. Áno. Počkaj, skúsim tu dať niečo. Myslím, že to je Herobrine. No, platte. Ježiši! Dobre. To je Fortreska. To je Fortreska. Ježiši! Takto vyzerá Fortreska vo Worde. Čo? Lomeno place. Ne, tempo, ktorú... Čo to môžem dať? Dobre, lagy, ne. Lagy. Bože, to je zabugované. Ježiši. Kámo, to čo je za strom normálne? A moderátor sa pripojil, jo. Ahoj. OMG. Kámo. Meno. Latte. Tempo. Áno, dobre, meno. Latte. Čo tam dám? Mne tu nejde Optifine. Mne ide. Mne ide. Lomeno.
Štruktúr. Nie, tak to joj. Ladence, to nie. Dá. Nedá. Kamo, môžeš mať dve verzie. Daj toto. Lomeno, ja si... Teleport. To? Lomeno. On neví z toho. Ježiš. Kamo, zadom. Tocím video. Kamo, to jak píšem? Tocím video. Tak. Lomeno place. Štruktúr. Kámo, tento sme rozbitý. Ježiši. To je dedina normálne veľká. Ok. Čiže ja tu dám Stronghold. No. Ja som... Village. Stronghold. Tu nie je ten Stronghold. What the fuck? Kde je Stronghold? A však to je Stronghold. Strašne dobre. Nie, on tu dal Village Desert. No mňa je... Nie, lomeno top... Aha, to nejde dole. No ježiši. Má spektátora. To je dobrá dedina normálne. Lomeno spawn. To čo je? Tuto musím byť... Prímný. Ježiš. Bug. No toto musím odstrániť. Nová štruktúra 3D v jednom. XD. XDDD. Takže ak sa vám dopatrilo, teda páčilo, tak dajte like a odber. Inak budete mať ban na život. Ja to môžem dávať aj ban. Dobre, takže